Majonéza bez vajec? Prečo nie? Áno, aj vegánstvo môže byť nezdravé. A majonéza môže byť aj bez vajec. A takú majonézu bez vajec si teraz idem pripraviť. Budem na ňu potrebovať iba zo pár surovín. 2 deci rastlinného oleja. Ďalej budem potrebovať 1 deci nesladeného sojového mlieka. Mlieko je vychladené. Teraz to spolu pekne pomixujem. Sojová majonéza je na svete. Ešte ju treba dochutiť. Ja použijem moju obľúbenú čiernu soľ Kala Namak. Tá so svojou typickou sírovou aromou smrdí ako vajco. Na záver šprcnem trošku octa. Trošku. A opäť premixujem. Teraz to vyzerá a vonia takmer ako majonéza. Bez vajec. To je hustota. Majonéza bez vajec. A že vegáni žijú zdravo. Haha. Nejedzte zvieratka. Dajte si majonézu bez vajec.